Čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dneska je to Ask. Dal som vám asi pred 3 dňami na Discorde do oznámenie, že mi tam môžete napísať otázky do Asku. Aj na Instagram som to dával na storku, takže celkom dosť ľudí mi tam napísalo. Je to prvé takéto video, tak ak sa vám bude páčiť, no tak môžete dať like. A tu budem hrať Minecraft, aby to nebolo také nudné. No, prvá otázka. Jak deláš profilovú picture na videa? Zo začiatku som si to robil sám vo Photoshope. A teraz už mám grafika, tak on mi teraz ide robiť miniatúry. Lebo ako môžete vedieť, no tak tie miniatúry, čo som robil, aj vôbec neboli dobré. Tak teraz mám radšej grafika. Ďalšia otázka. Proč dávaš do videí NC muzičky z roku 2016? Neviem, asi lebo sú no copyright. Ďalšia otázka. Máš rád K-Hall? K-Hall, tak aby ste nevideli, no tak je Discord server. No aj mám ho celkom rád. Ďalej, je lepší Andik TV alebo Atristar? Takže obidvoch poznám, ale sorry, Andik TV, lepšie Atristar. Lebo s Atristarom volám skoro každý deň. Ďalšia otázka, bude viac videí z Minecraftu? No, akože ja sa teraz snažím robiť taký iný content ako videá z Minecraftu. Taký zaujímavejší, napríklad ako si nastaví Discord server alebo také nejaké veci. Ďalšia otázka, kedy bude video s Atristarom? Video s Atristarom neviem, či niekedy vôbec bude. Ďalšia otázka, jakým programom edituješ svoje videá? Svoje videá editujem v DaVinci Resolve 17, dávam to do popisku každého videa. Je to dosť dobrý program, si myslím. Ak ste nejaký začiatočník na YouTube, no tak vám doporučujem ten program. Jaký je tvoj cieľ v tvojom živote? Môj cieľ v mojom živote neviem, aký je. Ďalej, chceš upgradovať niekedy svoj setup? No, by som povedal, že aj celkom hej, lebo hlavne ten mikrofón, ten je celkom zlý. Potom ďalej, kedy si myslíš, že dáš 100 000 subs? 100 000 subs neviem, kedy dám, ale ak sa budú moje videá dobre doporučovať, no tak by som to mohol dať, neviem, tak o 4-5 rokov. Alebo by som rád, keby som dal 100 000 subs. Bude niekedy odhalenie? Neviem, či bude niekedy odhalenie, teraz nejak neplánujem. Možno niekedy, hej. A potom Golden SK tu dal celkom veľa otázok. Prvá je, máš na nejakom serveri YouTubera alebo VIPčko? VIPčko a YouTubera mám. VIPčko mám napríklad na Quakeley a YouTubera mám na Firecrafte. Ľudia, Firecraft je dosť dobrý server. Je to nový mastičov server, poďte sa tam všetci pripojiť. Ďalej, máš plánu natáčať z Firecraftu? No, v plánu natáčať z Firecraftu skôr nie. Ako som už hovoril, ja sa teraz snažím vydávať také zaujímavejšie videá, tak možno tam niekde do pozadia dám Firecraft. Budeš ešte natáčať Minecraft alebo nejaký event? No, Minecraft už moc nebudem natáčať, skôr na tých streamoch budem hrať. A event, no event by som niekedy mohol dať, ale teraz si myslím, že to ešte až prískoro, alebo by tam nikto neprišiel. Ďalej, máš plánu udelať odhalenie alebo nejaký malý content IRLO? Ako som už hovoril, odhalenie moc nie, ale content IRLO by som aj celkom mohol. Aký máš názor na Minecraft SMP alebo Miner? Minecraft SMP to som ani moc nepozeral a Miner, dobrá bola jednotka, dvojku už som tiež nejak moc nepozeral. Dáš free Discord Nitro? Nie, nedám ti free Discord Nitro. Pošleš mi pak do DM link na video? No, môžem ti poslať. Sleduješ ma na YouTube? Nesledujem ťa na YouTube. Budeš točiť více návodu? Áno, návody teraz je hlavne, čo idem točiť. A také podobné videá. Co hraješ za hry na PC? Na PC hrám hlavne Minecraft. Hrával som aj Fortnite, ale to ma už nejak prestal baviť. Neviem, to asi každého teraz. Top 3, koho odebírať najradej? No, akože Hestrank mal dosť dobré videá, ale ten už teraz nejak moc natáča. Duklok, ale teraz on zrobí videá o Pokémon kartičkách, ale tie už ma nejak moc nebavia. A potom napríklad ešte Lucky má celkom v pohode videá, keď on má tam dosť dobrý edit a dosť veľa času dáva do tých videí. Ako si vymyslel svoj nickname na YouTube? No nickname na YouTube, mňa všetci volajú Kuko, neviem prečo, no tak tam je to Kuko. A Tomato tam je, že ja som bol, mňa v škole vždycky volali Tomato a mne kamarátka vymyslela také, že hej, Mato, Tomato, tak tam vzniklo Tomato. Jak dlho hraješ MC a proč si začal točiť na YouTube? To je celkom zaujímavá otázka. Minecraft, no, hral som na mobile, neviem, to bola verzia asi 1.9 odvtedy a potom od 1.16 hrám na počítači. Točiť na YouTube som začal. No, akože hral som Minecraft a hral som proste nejaké hry s kamarátmi. Hral som aj Minecraft. Neviem, nejak som si povedal, že chcem skúsiť niečo nové, tak som začal natáčať na YouTube. Ako sa zlepšiť v PvP podľa teba? No, napríklad keď sa chcete zlepšiť v Skywarsách, no tak musíte hrať stále Skywarsky a vymýšľať tam nejaké dobré taktiky, čo napríklad robím ja. Ja hrám celkom často Skywarsky, alebo napríklad keď chcete v Annihilationoch, no tak musíte stále hrať, musíte mať na to veľa času. Lebo len tak sa nezlepšíte, keďže si poviete, že idem sa zlepšiť. A kolik myslíš, kdy dáš 1000 subs? 1000 subs, myslím, no, chcem dať 1000 subs do konca roku. Skôr si myslím, že to dám niekedy na začiatku roku 2024. Kolik ti je? No, to ti nebudem hovoriť. Proč máš imeno Kukomato? No, Kukomato mám preto, lebo som Kuko a má. Kedy spravíš face reveal? Face reveal nebudem robiť. Kolik máš ping na Quakeley? Na ping na Quakeley mám v priemere tak 50-60. Kolik ti trvá zostrihať jedno video? No, jedno video striham tak podľa toho, čo to je za video. Lebo napríklad tie staršie, tie mi trvali tak maximálne hodinu. A tieto novšie, napríklad čo sú herce na monitoroch alebo prečo YouTube, mi už trvá tak na 4 hodiny. Koľko máš serverov na Minecrafte z PvP? Z PvP mám Quakeley, SGčka, Aircraft a Slux. A ešte Hypixel.
že 5. Plánuješ niekde udelať svoj PvP server? Svoj PvP server, akože mal som to v pláne, ale nemám, nechce sa mi zháňať technika a tak riešiť veci okolo toho. A sám si to neviem nastaviť. Kolik tie? No, nepoviem ti. Môžu byť dve videu XD? No práve silo videu. Dáš mi Huge Peta do 5 Sim X? No, 5 Simulator X už teraz nejak nehral, to mohol by som ti aj dať toho Huge Peta. Lebo ja mám Huge Cupcake a Golden Huge Roka, a už som to teraz nemal zapnuté dosť dlho. Mohol by som ti dať. Umíš základy programovania či hackingu? Základy programovania, akože viem základy hotmova, to sa teraz učím, lebo ma to celkom baví a je to aj celkom jednoduché. A hackingu ešte som nič neskúšal. Máš rád Firecraft? Mám rád Firecraft, je to najlepší server Minecraft. Aké hry hrávaš okrem Minecraft? Okrem Minecraft hrávam, občas si zahrám Bloons Battles 2. Posledná otázka aj HTTV sa pýta, že som good? No hej, si celkom good. A potom ešte ďalšie otázky, tie sú z Instagramu. Budeš môj kamoš? No, kľudne, môžeš napísať. Aitrak sa pýta, jak ti napadlo natáčať na IT? Na IT, ja neviem, ja som sledoval youtuberov a povedal som si, no ja to skúsim, no tak som to skúsil. Si človek? Nie, som krava. Máš holku? Lol, XD bra? Nemám holku. No a to je všetko. Ok, takže čaute, toto je z tohto videa všetko. Ak by ste chceli viac takýchto videí, tak dajte like a napíšte do komentárov. A čau.